Skúsime to dať na pankáča, že či to pôjde aj neoficiálny cestou. No. Každá tá pláž na tej Sardinii má, že proste úplne iný ráz. Raz sa vám zdá, že ste v Írsku. Toto mi príde jak niekde, kde som ešte nebol, ale už som to niekde videl. Potom sme tu mali balkánske typy pláží. Chvíľu sme si mysleli, že sme na Fajerských ostrovoch. No a boli tu aj štandardné Lido pláže, čiže Italian style. No a celkovo asi severovýchod, Sardinie je to, čo keď máš rád, že nie úplne, ako by som to povedal, komerčné pláže, ale rád si napríklad sa aj prejdeš, máš nejaký proste z toho väčší zážitok ako len zaparkovať auto, napríklad aj takýto, vystúpiť a ísť, tak severovýchod Sardinie a celkovo východ Sardinie aj sever sú na to ako stvorené. Každá pláž je iná, každá pláž je pekná. Čiže odporúčam všetkých 10. More za mňa malo skvelú teplotu, nakoľko sa to ešte dalo. Myslím tak, že ťa to aj osvieží. Pre niekoho možno už trošku studenšie, bolo to asi spôsobené tým, že boli u nás tie záplavy, alebo v podstate nejaký ten front prešiel, ale celkovo teplotne sme tu zažili od 29 medzi 22 a 29. Takže záleží, ale výhoda toho októbra je, alebo môže byť aj koniec septembra, že tu nie sú ľudia. Takýto psíček tu prišiel za mnou a všade sa relatívne pohodlne dostaneš, takže tak. Končím tento svoj preslov príhovor. Vychutnávajte. Čaute.